Brácho, stoj, brácho, stoj! Stoj, brácho, počúvaj, teraz som zastavil Hajtkovič. No? A povedal, že piatok o 9:00 v kafe si máš vybrať z tohto CDčka playlist a že ti to zahrá fajnovo, takže ja máš si pristať, aby si istične nevyrazilo. Super, 20:00 a kde? V kafe. Hocina Palanda Rules. Tomu ver. Už kým je máme, poznám veľa ich málo. Vraj som blázon, akým právom pochopil som jedným rázom. Na zem pádom, rýchlym spádom, idem ďalej krížom krážom. Stávam so svojím stádom, kým nepríde veľký spánok. Kde si ty, Vaguš? Dobre, poď na jednu cigaretu. Dobre? Čau. A výhry sú odrazom jak výberu tak líny. S kým si? Pamätaj si na to, že taký si. Netrízni sa, vybere priateľov, buď prísny. Výzvy, ty určujú nám, kade chceme ísť my. Čo ty tu? Idem ťa originál pozvať na jednu mega akciu. Čo je, Vagoš? Servus. Piatok ťa pozývam na Evžen Party s tým, že bude Hajtkovič, e-kafe. Vieš, že sa to nachádza, Vasil? Áno, Hocina Palanda Rules. Rus. A vieš, čo sa spája? Petržalka Topolčany. Lúza! Teším sa, ďakujem za pozvanie. A ja, vidíme sa. E-kafe 20:00. Palanda. Čus, papa. Ideme! Na to, bez vedúca! Netrízni sa, vybere priateľov, buď prísny. A výzvy. Počkaj, Hocina Palanda. Joshi, serus, kde si? Zbehni na chvíľu dole, volá, čo mám pre teba. No, serus. Joshi, piatok 20:00 za barom. Hajtkovič, Lúza, tento playlist si natrénuj s tým, že pôjdeme veľké veci. Vieš, čo sa bude diať? Bude Evžen Party, veľká vec, s tým, že nám vyjebe ističe, DJ Hajtkovič, naladený. Hajtkovič bude v e-kafe, Hocina Palanda Rules. 4.11. Pátok na bar. 21:00, pôjdeme vážne veci. 30 na krkoch. Hajtkovič, priamo z Petržalky. Kde sa spoja Topolčany, Petržalka, ľudia. S tým, že budeme žiť, piť do rána a baviť sa. S tým, že pojeme 24 hodinovka, pojeme non-stop. Nezatvárame. Takže pojeme 24 non-stop. Takže vidíme sa 21:00. Lúza, Hajtkovič. Hocina Palanda Rules. Mese doma. Dojdi aj ty za nami. A budú tu takéto vypimpované auta. Kto má staršie auto? Taký si, bracho. 3 mená, 4 písmená. S kým si, taký si. Lúza. Tak.